všetko. Dostávame sa na závody. Naložíme motorku do dodávky. Pokus o zapálenie gumy. Musím si to na zajtra nacvičiť trošku. Funguje to. Teraz si naložíme motorku do dodávky. Ako má vyzerať naložená motorka? Bezpečne, aby vám nepadla. Tak ideálne má takýto stojan na motorku. Keď máme takéto padacie rámy, tak ho môžeme zagurtňovať. Najprv z jednej strany jemne. Tie padacie rámy môžeme zagurtňovať, keď ich nemáme, tak musíme hľadať miesto, cez kade ju potiahneme. Do jednej strany, do druhej strany musí byť zafixovaná do strán, aby sa neprevažovala na jednu a na druhú stranu. Musím si dávať pozor na káble, aby mi tam žiadne káble nešli. Takto by som ho pekne o rajdy zagurtňoval. A potom už stlačam trošku na tlmičoch. Nemôžu byť moc prepaté tie tlmiče, moc nádoraz, aby sa nepoškodili. Takže vás srdečne pozývam na zajtrajšiu akciu na Slovakeningu Powerfest, kde budeme jazdiť s touto motorkou ako autoškola Altino. Príchod, hlásime príchod. Už toto je v plnom prúde. Asi aj meškám. Ajaj. Už to začína. Sme na technickom preberaní. S takýmito dragstermi. Dáme nejakého dragstera karbonového. Dúfam, že áno.
niečo ladí, že? Ďakujeme, dobre bolo. My sa zabavili. Všetko toto sa na nás dívalo. No, takže máme po akcii. Sprinty dopadli veľmi dobre. Kvalifikoval som sa. Ku koncu ma vyradila taká MT-09 špeciálne upravená. Možno mala aj vyšší výkon. Ale štart som mal lepší, ale nestiel som zaradiť trojku, takže ma obehol, takže ma vyradil. Ale bolo to super. Altino sa zúčastnil pretekov sprinterských na Stvakeringu. Opatrne, pracujem s tou prednou brzdou. Zavádzame to z druhej rajky teraz. Áno, sa s tým popasujem. Tak. Motorka bezpečne vyložená. Zajazdili sme si dobre, mám dobrý pocit. Príjemne som unavený. Takže tak.